Milí študenti, hlási sa vám TV GIM. Dňa 6.11.2012 sa uskutočnilo predstavenie bábkového divadla s názvom Šmolkovia, ktoré pripravila trieda Tercia. Predstavenie žiaci pripravili pre deti z materských škôl a Zeleného domu. Deťom sa vystúpenie páčilo, s bábkami sa fotografovali, aj si s nimi zatancovali. Tatko Šmolko! Tatko Šmolko! Čo sa deje, moji malí šmolkovia? Šmolinku uniesol Gargamel. To snáď nie. Ale áno, je to pravda. Pozri, našli sme aj Šmolinkin košíček. Ja ste už určite unavení. Bežte si láhnuť a vydáme sa ohľadať zajtra. Ešte kvapku nedopierých sós, koreňa mandragory a najdôležitejšia časť. To si zapamätajte aj vy, deti. Lások šmolín. A čarovný elixír je hotový. S týmto elixírom premôžem šmolov. Raz, dva. Pustím vás ďalej, len ak mi zodpoviete 3 veľmi ťažké otázky. No tak rýchlo, nemáme veľa času. Nebuď nedočkavý. Prvá otázka. Z čoho sa skladá elixír, ktorý tak veľmi potrebujete? To je jednoduché. Z netopierých sós, koreňa mandragory a neviem si spomenúť. Deti, nepomôžete nám? Lások Šmolinky. Áno, Lások Šmolinky. Ďakujeme za pomoc. To bola určite len náhoda. Druhá otázka bude ťažšia. Ten, kto vezme Šmolinku, spomalí sa na chvíľku. Nie. Šmolinka, rýchlo, utekaj. Zachránili ste ma, pomôžte mi Kúzlo o chvíľu vyprší, rýchlo. Šťastní šmolkovia išli späť do dediny. Keď tam prišli, všetci šmolkovia boli veľmi šťastní, že sa Šmoulinka vrátila. Teraz je čas, aby sme vám predstavili našich účinkujúcich. Matku prírodu hrala Lucia Koláková aj so Šmoulinkou. Tatka Šmolka hral Peter Černý. Farmára a Mešiku hrala Benka Krausová. Maliara hrala Adela Dendisová. Gargamela hral Tomáš Psota. Azraela hral Patrik Blažovský. A Graka z hubného plaka hrala Timea Chalúbková. A rozprávač Ivana Biskupicová. Ďakujeme aj nášmu osvetľovačovi Svetozárovi Náterovi. Pre TV GIM Adela Dendisová. Neusínej, nechoď spát, neusínej.